Delfinius Šturovo. Dáma 4 Zavšický Damian. Sparta Jurgoraj Polska. Čas vydávania večere sa predĺžil do 20:45. Tí pretekári, ktorí už ukončili súťaž v oblasti, poďte už na lepšie úrovni máte, a tí, ktorí teraz pretekajú, večera sa predĺžuje do 20:45. 21:00 už musíte opustiť Aquacity. A vedúci hostiev, rozhodcovia, hostia a sponzori, pozývame vás na slávnostné posedenie spoločenské s občerstvením na 3. poschodí Aquacity, ktoré začne o 20:20.